kávy aj šakerátom. Do nádoby od blendera si pridáme deci mlieka, 2 cukre, 4 kocky ľadu, a dáme šľahať blenderovať. Espresso, veľké alebo lungo dáme do shakera, pridáme 1, maximálne 2 kocky ľadu, 1 cukor, 2 lyžičky sirupu, v tomto prípade orieškového, a shaker. Pohár si môžeme prizdobiť čokoládou. Vyšejkrovanú kávu nalejeme do pohára Martini. Navrch pridáme studený mliečny krém. Studený mliečny krém nalievame presne do stredu. A chvíľočku počkáme, pekne sa nám pozdielujú farby pohári.